Aktuálne sa nachádzame v meste Skalica, kde dnes budeme montovať záhradný domček. Poďte sa na to pozrieť spolu s nami. Dobrý chlapci, helmičku si nasadíme. Vy ste z tej firmy Gardeon však? Áno. Výborné, a čo mi to budete robiť? Záhradný domček. Záhradný domček, super. Tak poďme do toho, mám vám pomôcť nejak, alebo... Môžete, nemám prilbu, jasné, nemám prilbu. Tak, Robo, ja sa teším, že sme prišli dnes sem k vám na váš krásny pozemok. Ja vás vítam. Čo ste sa rozhodli postaviť práve na tomto mieste? Záhradný domček. Záhradný domček? Áno, lebo totiž to ja nemám kde ukladať si také tie svoje aj záhradné veci, aj k bazénu a takisto som kosačku. A tak som si v podstate aj pripravil, taký chodník tu mám a k záhradnému domčeku, tak som pripravený. Prečo ste si vybrali práve stavbu od Gardeonu? Je to montovaná stavba? Viete čo, práve rýchlosť a kvalita a musím sa priznať, že od Petra Cmoríka som dostal kontakt na vás. A ten je spokojný a to je pre mňa najdôležitejšie. Dobré referencie a ja si myslím, že ja budem určite spokojný. Ja si myslím tiež, ak ste chceli niečo naozaj pekné do vašej záhrady a niečo, čo je rýchlo postavené, kde nemáte žiadne dodatočné náklady, tak ste si vybrali. Ste to povedali správne, lebo toto je taký priestor, taký technický. Mám tu teplné čerpadlo a chcem niečo pekné, aby tu bolo. Takže začneme tým záhradným domčekom a potom budeme pokračovať a trošku to tu okrášlíme. Áno, tak myslím, že môžeme ísť na to. Tak, Robo, chalani tu už nejakú chvíľku montujú, myslím, že tak hodinku a domček vyzerá zatiaľ celkom dobre. Čo na to hovoríte? Dobre, ja si aspoň viem predstaviť veľkosť toho interiéru, čo všade, kde si nejak poukladám tie veci, ktoré potrebujem uložiť. Tak ide im to od ruky, naozaj ide to rýchlo a myslím si, že už aj to, že som prvýkrát vošiel dovnútra, som si tak predstavil, kde budú aké police, kde umiestním kosačku, kde veci na bazén, takže myslím si, že je to v dobrom štádiu a pýtali sa ma chalani, že kde ešte teda dáme nejaký odklap, aby zo strechy, keď bude voda, kam, ktorým smerom, takže nejak som si to tak vedel predstaviť, dúfam, že im dobre povie. Tak, domček máme dokončený, vyzerá famózne. Úžasný, podľa mňa krásne ladí aj k fasáde domu, takže krásny dizajn. Myslím, že ste to naozaj pekne zladili. Ako sa chystáte tento domček využívať? Viete, že no ja ako muzikant prioritne tam budem odkladať ozvučovaciu techniku, ako aparatúru a tým, že je to blízko k štúdiu, tak budem tam vlastne dávať veci, na základe ktorých by ma moja žena vyhodila z domu, že toto mi tu neodkladaj, toto tu zavadzia, to si budem odkladať sem do domčeka. Tak ešte, že máte nový domček, ja vám odozdávam učenicu. Ďakujem. A ešte taký malý darček od mňa. No, ste veľmi zlatá, ďakujem pekne. A ja mám pre vás, mám také CDčko, že nie som ideálny chlap, ale pracujem na tom, aby som sa tým ideálnym stal. Budeme držať palca. Ďakujeme.